Kryptomeny, slovník pojmov, ktorý musíte poznať. Chcete sa ponoriť do sveta kryptomien, ale cítite sa stratený v množstve pojmov. V tomto videu vám jednoducho vysvetlíme 50 základných pojmov, ktoré vám pomôžu zorientovať sa. Bitcoin je prvá a najznámejšia kryptomena. Funguje na technológii blockchainu, čo je decentralizovaná databáza. Blockchain je ako digitálna účtovná kniha, kde sú transakcie uložené v blokoch. Tieto bloky sú prepojené a nemenné, čo zaisťuje bezpečnosť a transparentnosť. Ethereum je platforma pre smart kontrakty a decentralizované aplikácie DApps. Predstavte si to ako operačný systém pre blockchain. Smart kontrakt je automatizovaný program, ktorý vykoná predefinované úlohy po splnení určitých podmienok. Je to ako digitálna zmluva, ktorá sa sama vykoná. Altcoin je akákoľvek kryptomena okrem Bitcoinu. Existujú tisíce altcoinov s rôznymi funkciami a cieľmi. Mining, ťaženie, je proces validácie transakcií a vytvárania nových mincí. Vyžaduje si to výpočtový výkon a je to spôsob, ako zabezpečiť blockchain. Halving je udalosť, ktorá znižuje odmenu baníkov za blok o polovicu. Pri Bitcoin sa to deje každé 4 roky a ovplyvňuje jeho ponuku. Hard fork je nezvratná zmena v blockchaine, ktorá môže viesť k vytvoreniu novej kryptomeny. Je to ako rozdelenie cesty. Soft fork je menšia aktualizácia protokolu, ktorá je spätne kompatibilná s predošlou verziou. Je to ako vylepšenie existujúcej cesty. Proof of work a proof of stake sú metódy validácie blokov. Proof of work využíva ťažbu, zatiaľ čo proof of stake využíva staking, držanie mincí. Gas je poplatok za výpočty a transakcie v sieti. HODL znamená dlhodobé držanie kryptomien bez ohľadu na volatilitu trhu. Je to stratégia pre trpezlivých investorov. Hot wallet je peňaženka pripojená na internet, rýchla, no menej bezpečná. Cold wallet je offline peňaženka, bezpečnejšia, no menej prístupná. Whale je veľký investor, ktorý drží alebo obchoduje s masívnym množstvom kryptomien. Jeho pohyby môžu ovplyvniť trh. Bear market je stav trhu, kde ceny dlhodobo klesajú. Bull market je stav trhu, kde ceny dlhodobo rastú. FOMO, fear of missing out, je strach z ujdenia príležitosti, často vedie k impulzívnym nákupom. FUD, fear, uncertainty, doubt, je šírenie negatívnych správ, ktoré môžu spôsobiť panický predaj. DeFi, Decentralized Finance, sú decentralizované finančné služby na blockchaine. NFT, Non-Fungible Token, je jedinečný digitálny token s nezameniteľnými vlastnosťami. ICO, Initial Coin Offering, je počiatočná ponuka mincí na financovanie nového projektu. IEO, Initial Exchange Offering, je ICO organizované priamo cez kryptoburzu. IDO, Initial DEX Offering, je predaj tokenov prostredníctvom decentralizovanej burzy, DEX. DEX, Decentralized Exchange, je burza bez centrálnej autority. CEX, Centralized Exchange, je tradičná burza s centrálnou autoritou. Stablecoin je kryptomena s hodnotou viazanou na stabilné aktívum, napríklad USD. Tether, USDT, je jeden z najznámejších stablecoinov. DAO, Decentralized Autonomous Organization, je organizácia riadená smart kontraktmi a hlasovaním držiteľov tokenu. Memecoin je kryptomena s tematikou internetového humoru. White paper je technický dokument, ktorý popisuje koncept kryptoprojektu. Satoshi je najmenšia jednotka Bitcoinu. Verejný kľúč je adresa peňaženky. Súkromný kľúč je dôverný kľúč na prístup k vašim kryptomenám. Transakčný poplatok je poplatok za sieť pri spracovaní transakcií. Hash rate je miera výpočtovej sily použitej pri ťažbe. Node je počítač, ktorý ukladá a validuje kópiu blockchainu. DApp, Decentralized Application, je aplikácia bežiaca na blockchaine. Token je kryptomenový digitálny žetón, postavený na existujúcej blockchain sieti. Lightning Network je nadstavbové riešenie pre rýchle platby nad Bitcoin blockchainom. Rug pull je podvod, pri ktorom tvorcovia projektu stiahnu svoje tokeny a zmiznú s financiami investorov. Sharding je metóda zlepšovania škálovateľnosti blockchainu. Cross-chain sú technológie umožňujúce interakciu medzi rôznymi blockchain sieťami. Zero Knowledge Proof je kryptografická metóda, umožňujúca dokázať platnosť informácie bez jej odhalenia.
Metaverse je virtuálne prostredie, kde ľudia interagujú skrz avatary. EVM, Ethereum Virtual Machine, je virtuálne prostredie pre beh smart kontraktov na Ethereum. Layer 1 je základný blockchain, napríklad Bitcoin, Ethereum, Cardano, s vlastným natívnym tokenom. Layer 2 je nadstavbová sieť alebo protokol bežiaci na Layer 1 blockchaine pre zvýšenú rýchlosť a nižšie poplatky. Gratulujeme! Teraz máte základné znalosti o kryptomenách. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like, odoberajte náš kanál pre ďalšie vzdelávacie videá. Začnite svoju cestu do sveta kryptomien ešte dnes.